niekedy stačí takáto maličkosť, no a nálada je preč. Ale čo keby vás takéto situácie nerozhádzali, alebo ste ich zvládali lepšie ako predtým? A psychická odolnosť samozrejme narastá aj tým, že zažívame rôzne situácie, to znamená rastie aj prirodzene. Ale dá sa aj vedome posilňovať niečo ako fyzická kondička. Existuje sada techník, ktoré vám pomôžu pripraviť sa a lepšie zvládať stresové situácie a získať nadhľad. Jednoducho, ako zlepšiť mentálnu kondičku. No a potom by to mohlo vyzerať napríklad takto. Práve o tom je naša tréningová jednohúbka Reziliencia, mentálna kondička na každý deň. Teším sa na vás.